Ahojte, vítam vás v dnešnom jogovom videu, ktoré bude zamerané na zharmonizovanie tela a mysle. Verím, že si príjemne oddychnete, že pozapájate svoje svaly a v závere budete mať príjemný a dobrý pocit. Pohodlne sa usaďme do sedlu, pritiahneme ramená hore k ušiam, zatiahneme ich dozadu a dole. Najbližším výdychom priťahujeme bradu v jamke na krku a smerujeme s nádychom k ramenu doprava. S výdychom znova dole, s nádychom k ramenu doľava. Výdych dole, nádych smerom k pravému ramenu a zapájame ľavú ruku, natiahneme ju smerom do podložky, zatláčame a predýchame. Cítime príjemné uvoľnenie v ľavej bočnej strane. Výdych dole, nádych doľava. Zatlačíme pravou rukou do podložky a cítime príjemné uvoľnenie pravej bočnej časti. Nádychom sa teraz ťaháme dopredu. Chrbtica je v napriamení. A postupne skúšame, či nás to púšťa trošku nižšie. Potom smerujeme nad pravé koleno a my s výdychom klesáme nižšie. Nádych, kladáme sa na pravé predlaktie a vyťahujeme ľavú pažu ponad hlavu, otvárame hrudník a pozeráme smerom hore. Výdych, ukladáme ruku naspäť, pomaličky preručkujeme nad ľavé stiehno. Pri najbližšom výdychu klesneme hlbšie. Ukladáme ruku na ľavú dlaň. Najbližším nádychom vyťahujeme práve pažu ponad hlavu. Otvárame jemne hrudník dozadu. Pohľad smerujeme hore. A potom ukladáme ruku naspäť. Ešte raz si prežučkujeme do stredu a skúsime, či nás to pustí o kúsok hlbšie. Tu si dáme pár nádychov, výdychov. Zrieme pred seba, otlačíme sa od dlane a ideme naspäť. Vložíme ruky dozadu za seba, prsty smerujú k panve, zatlačíme do dlaní a s nádychom otvárame hrudník. Ak cítime, že nás telo púšťa, môžeme pridať aj zdvihnutie panvy. Ukladáme panvu naspäť dole, nádych, dvíhame paže, spájame. Výdych pri hrudníku. Nádych, dvíhame paže, spájame. Výdych, namaskar mudra. Ešte raz do tretice, nádych, spážime. Výdych, dlani na stred hrude. Presunieme sa do sedu, ruky si položíme za naše telo, prsty smerom k panve, nohy na šírku podložky, nadýchneme sa. Výdych, nohy smerujú doprava, hlava doľava. Nádych znova naspäť. Výdych, nohy doľava, hlava doprava. Nádych naspäť. S výdychom ešte zopakujeme na jednu stranu. Aj na druhú stranu. Potom si vytiahneme ľavú pašu hore, keď máme nohy napravo. Položíme si ľavú pažu vedľa pravej, chvíľku dýchame. A ak nás telo púšťa, môžeme sa posunúť na predlaktia. Zatláčame do predlaktí, vytláčame chrbát a lopatky smerom hore. Potom ideme naspäť na dlane. Vytiahneme ľavú pažu,
Vložíme naspäť, nádych v strede, výdych, nohy idú smerom doľava a pravá ruka vedľa ľavej. Predýchame, postupujeme na predlaktiach, tu si dáme pár dýchov a potom sa znova otlačame na dlane, vrátime ruky naspäť, tak ako keď sme začínali. Zatlačíme do dlani, otvoríme hrudník, vysúvame s výdychom pánvu smerom hore, pozícia obrátený stôl. Ak nám to telo dovolí, hlavu uvoľňujeme smerom dozadu, prípadne sa pozeráme dopredu na stenu pred nami. Potom ideme naspäť, pánva sa vráti na podložku, ukladáme si ľavý členok na pravé koleno. Nádych, vystierame sa, výdych, znova vytlačame pánvu smerom hore. Pár dýchov vystávame. Výdych, pánva ide naspäť na zem. Vrátime nohu. Ukladáme pravý členok na ľavé stiehno. Výdych, dvíhame pánvu hore. A potom pomaličky ideme znova naspäť. Chyťme sa pod kolená. Predkolenia nadvihneme. Chodidlá sú v úrovni našich očí, prípadne nižšie. Páže tiež natiahneme pred seba. Pár dýchov stávame varianta loďky alebo loďka. A dýchame. Dých voľne plynie. Potom si položíme chodidla naspäť na zem, pritiahneme sa k stehnám. Výdych, zagulatíme chrbát, púšťame sa dozadu. Nádych, priťahujeme sa k stehnám, hlava ide do záklonu, výdych, vygulatíme chrbát, hlava ide k jamke na krk. Ešte raz opakujeme nádych, výdych. Chytíme si prostredníkom a ukazovákom, palce aj na pravej, aj na ľavej ruke. Vytlačame pravú nohu do boku, nádych, stred. Výdych, vytlačame ľavú nohu do boku. Nádych, stred. Noha nemusí byť úplne napnutá. Rešpektujeme naše telá. Čiže kľudne môžeme nechať koleno aj mierne pokrčené. Potom ešte na druhú stranu. Predýchame. A vrátime nohu naspäť. Chytáme teraz obidve chodidlá s výdychom, ich unožíme do strán, vyťahujeme ich čo najvyššie. Potom nohy spájame. Aj tu kľudne si dovolme nechať kolena trošku pokrčené. A nakoniec ukladáme nohy naspäť na podĺžku. Vytiahneme sa, chytíme sa okolo kolien, apánasana pozícia, jemne nadvihneme chodidlá hore. Odtiaľto sa presúvame do jogového drepu. Chodidla dáme trošku špičky von do strán. Ramená sú uložené znútra našich stehien. Zatlačame do dlaní, dlane priťahujeme k hrudníku a dovolíme sa tu uvoľniť sa. Pár dýchov. Hlava je v predĺžení našej chrbtice. Ukladáme si práve predlaktie na zem, s nádychom dvíhame ľavú pažu hore vysoko do stropu, pohľad nasmerujeme za ňou. Ostávame pár dýchov. Potom míňame ľavé predlaktie na zem, prípadne len ľavá dlaň, ako nás to púšťa, a s výdychom práva paža hore. Pohľad smerujeme za ňou. Vrátime pravú a ľavú ruku, zatlačíme do dlaní. Položíme si kolená na zem, nachádzame sa v pozícii mačací chrbát a s nádychom vytlačíme kostrč, pozrieme hore, s výdychom vygulatíme chrbát, bráda k jamke na krku. Nádych, ideme od kostrče, hrudník klesá, hlava hore. Výdych, podsadíme pánvu, gulatý chrbát, bráda k jamke na krku. Ešte zopakujeme.
Gulatý chrbát, sadáme si k pätám, položíme predlaktia na podložku a posúvame sa popod podložku s nádychom hore. Znova podsadíme pánvu zadok k pätám, predlaktia na podložku, posúvame sa ponad podložku s nádychom, sa otláčame hore. Ešte zopakujeme. A potom posúvame dlane smerom dopredu, uložíme si čelo na podložku. Nádych, dvihneme hlavu, pozrieme medzi dlane, výdych, vrátime hlavu naspäť. Nádych, ideme na dlane, na kolená. S pravou pažou s nádychom sa vytiahneme hore, s výdychom podsúvame pod ľavou. Nádych, ťaháme sa hore za rukou. Výdych. Potom chvíľku držíme, ťaháme ruku vysoko hore. Až nakoniec posunieme celú pravú pažu na podložku, položíme si tvár na bok pravej strany. A ak zvládneme, potiahneme ľavú pažu dopredu. Položíme na podložku, nádych, ešte raz dvíhame. Položíme na zem. Teraz vymieňame strany s nádychom. Ľavá paža hore, výdych, nasmerujeme doprava. Nádych, ťaháme sa hore za rukou. Výdych, podsúvame doprava. Do tretice vydržíme hore. Pár dychov. A potom položíme celú ľavú pažu až po rameno. Ľavý bok tváre a ak zvládneme pravú ruku, potiahneme dopredu. Potom zatlačíme do dlani a dokončíme pohyb. Prechádzame teraz do pozície šteniatko. Putujeme dlaňami dopredu a potom nechávame klesnúť hrudník, bradu alebo čeľ na podložku. Paže a dlane sú uložené na zemi. Dýchame, cítime, ako sa nám príjemne otvárajú ramená a hrudník. Prejdeme naspäť do pozície hačka. Odtiaľto nadvihneme kolena tesne nad podložku. Pozícia medveď. Na chvíľku vnímame náš stred tela. Potom otáčame kolena doľava, paža hore. Kolena doprava, ľavá paža hore. Vymieňame. Ešte na druhú stranu. Položíme kolena na zem. Jeden hlboký nádych, jeden hlboký výdych. A potom vlnivé pohyby v chrbtici do všetkých smerov. Akýkoľvek príjemný pohyb, ktorý uľahodí našej chrbtici, vykonáme. Môžeme krúžiť aj hlavou. Opatrne prechádzame do pozície doska. Zanožíme pravú ľavú nohu, lonovú kosť priťahujeme k pupku. Dlaňami sa otlačame od podložky a prechádzame do nízkej dosky. Ukladáme sa na predlaktia. Položíme si pravú dlaň k ľavému predlaktiu a ľavú pažu dvihneme s nádychom hore, bočná doska. Na predlakti. Vrátime naspäť. Ľavú dlaň k pravému predlaktiu, nádych. Bočná doska na predlakti. A položíme pánvu na zem. Nohy si uložíme na priehlavky. Nachádzame sa v pozícii sfinga. S výdychom otáčame hlavu za pokrčenou ľavou nohou, ktorú pritiahneme k zadku. Krčíme pravú nohu, priťahujeme k zadku. Znova zopakujeme naľavo. S výdychom napravo. A teraz pritiahneme obidve nohy. Päty čo najbližšie k zadku.
Hlavu smerujeme do záklonu. Výdychom prichádza uvoľnenie. Položíme si dlane pod ramená. S nádychom sa otláčame do nízkej kobry. Vydychujeme a klesáme čelom k podložke. Nádych nás znova jemne dvíha hore, pozrieme pred seba, výdych, klesáme k podložke. Nádych, znova otláčame sa, zotrváme, predýchame. Pevný zadok, pevné stehná, výdych, klesneme čelo na zem. Ľavú ruku ukladáme doprava, dlaň na zem. Krčíme pravú nohu v kolene, zatlačíme do pravej ruky a otvárame pravú nohu, ukladáme si chodidlo na zem, prípadne ak sa nám dá, práva ruka putuje do ľavej, prepletieme prsty, ale nie je to potrebné, ľudne si nechajme uloženú ruku pri tvári. S výdychom sa vrátime takou istou cestou na zem, naspäť na podložku. Vymieňame strany, pravá ruka ukladáme doprava, krčíme ľavú nohu, s nádychom sa otlačíme od dlane a ukladáme si nohu za seba. Pridávame, ak sa nám to dá, aj ľavú pážu. Opatrne sa vrátime takou istou cestou naspäť. Zatlačíme do dlani a cez kolena prechádzame do pozície bez tvárov dole. Vytláčame kostr čo najvyššie a začíname prekračovať jednou nohou, druhou nohou. Uvoľníme sa z pozícií, krčíme ľavú, vystierame pravú, vystierame ľavú, krčíme pravú. Môžeme sa povytáčať hlavou do jednej strany, do druhej. A po ustálení prechádzame s výdychom kolenami nad podložku. Nádych, vrátime sa bez tvárov dolu. Výdych, kolena nad podložku. Nádych, strecha. Ešte raz. Potom zanožíme ľavú nohu, za seba dvíhame vysoko hore napnutá špička. Krčíme nohu v kolene a vyťahujeme koleno vysoko hore, pohľad nasmerujeme pod pravú pažu. Pomaličky opatrne sa vrátime s ľavou nohou na podložku. Zanožíme pravú, noha je napnutá v špičke, pokrčíme nohu v kolene a otvárame teraz pravý bok. Vrátime nohu naspäť a maličkými krôčikmi dokráčame medzi dlane do hlbokého predklonu. Odtiaľ prejdeme do pozície hora, kedy s nádychom vyťahneme paže hore, záklon, výdych, hlboký predklon, dlane na podložku, nádych, rovný predklon. Zakročíme ľavá, pravá noha doska. Cez čaturangu, ak ste pri tele, klik nad podložku, nádych bez tvárov hore. Výdych bez tvárov dole. Ľavá noha sa dvíha do zanoženia, nádych. Dokročíme ľavá, pravá noha, rovný predklon. Nádych, narastieme hore s pážami. Pozrieme do dlaní, výdych, namaskar mudra. Druhá strana, nádych, spažíme. Výdych, ukloníme sa, hlboký predklon. S nádychom rovný predklon. Dlane na zem, pravá, ľavá noha doska. Čaturanga nad podložku. Nádych bez tvárov hore. Výdych bez tvárov dole. Dvíhame zdravú nohu s nádychom. Dokročíme medzi dlane. Obidve nohy, výdych, hlboký predklon. Nádych. Prechádzame do spaženia, pustíme do dlane, výdych, dlane pri hrudi.
Jeden nádych, jeden výdych. Znova spažíme s nádychom. S výdychom sa pokloníme. Z rovného predklonu prechádzame ľavou nohou do zakročenia. Nádych dvíhame dlane. Výdych. Znova doska a pes tvárou dole. Kolena, hrudník, bráda nad podložkou. Nízka kobra, nádych. Výdych cez kolená, zadok pätá. Pes tvárou dole. Ľavá noha s nádychom. Prikročíme. Ľavá, pravá noha, rovný predklon. Výdych hlboký. A s nádychom povyrastieme hore. Výdych dlane na stredový. Nádych, druhá strana. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Zakročíme pravá noha, koleno na zem. S nádychom dvíhame paže Anjaneyasana. Výdych dlani na podĺžku, zakročíme ľavá noha, pes tvárou dole. Položíme kolená, hrudník, brada, nádych. Vytiahneme sa, nízka kobra. Výdych cez kolená, zadok pätá, pes tvárou dole. Dvíhame pravú nohu s nádychom. Pravá, ľavá, rovný predklon. Výdych, hlboký predklon. A s nádychom vyrastieme vysoko hore. Namaskar mudra. Pritiahneme ľavé koleno čo najbližšie k hrudníku. Podržíme. Vykročíme dozadu s ľavou nohou. Prechádzame do bojovníka 1. Ruky spojíme, ťaháme hore nad hlavu, pozeráme do dlaní. Prepletieme dlane za sebou, za chrbtom. Potiahneme dlane smerom dole. Prechádzame do pokorného bojovníka. Pokloníme sa, vyťahujeme pažu smerom hore. Opierame sa s pravým ramenom o pravé koleno. A následne sa dvíhame naspäť do bojovníka 1. Spojíme dlane pri hrudi, Namaskar mudra. Prechádzame do bojovníka 2, kedy ľavé koleno dávame rovnobežne zo zadnú stranu podložky. Takže naťahujeme práva dopredu, ľava dozadu. Ukladáme práve predlaktie na pravé stehno. Ľavú ruku vytiahneme vysoko ponad hlavu, pozrieme hore do stropu. Naspäť prejdeme do bojovníka 2. Kladáme ľavú dlaň na ľavé stehno a pravú ruku vytiahneme vysoko ponad hlavu. Naspäť do bojovníka 2. Vystierame pravé koleno, pozícia trojuholník. Pravú dlaň ukladáme na pravý členok, ľavú ruku ťaháme smerom hore, pohľad smerujeme za ňou. Obrátený trojuholník. Hoď si uložíme ľavú dlaň na ľavé stehno, alebo ju obmotáme okolo pása a pravú ruku ťaháme ponad hlavu. Vrátime sa na stred. Pravú nohu otáčame a posúvame sa do bohyne. Krčíme nohy k kolená, priťahujeme lohnot do kostku. Pravá ruka na pravé stehno, úklon, ľavá ruka hore. Ľavá ruka na ľavé stehno, úklon, ľavá ruka hore. Vrátime sa. Znova sa nachádzame v pozícii bohyňa. Vystrieme kolená. Dáme si ruky v bok. Chodidla dáme kolmo k druhej strane podložky. A s výdychom necháme klesnúť celé telo dlane smerom k podložke. Povytiahneme sa hore a znova výdych. Ešte hlbšie. Nádych. Dvíhame sa rovný predklon. Výdych, hlboký predklon. A potom možno priťahujeme brucho, hrudník. Nádychom sa podvihneme, výdych ešte raz hlbšie.
Nádych, ideme znova hore. Pokladáme ľavú dlaň na podložku pod hlavu a pravú ruku vytiahneme hore, nasmerujeme za ňou pohľad. Položíme opačnú ruku, dvíhame ruku hore, nasmerujeme za ňou pohľad. A vrátime naspäť na zem. Prechádzame do Skandasany. A odtiaľto sa presúvame na druhú stranu. Ideme do stredu, položíme ruky na zem, chodidlá kolmo a ešte raz dokončíme pozíciu v hlbokom predklone. Následne prejdeme vysoko hore do pozície varianty hora. Výdych dlane naspäť hrude. Pravú nohu odtočíme dopredu, ľavú na špičku a nachádzame sa v bojovníkovi 3. Následne prikročíme s ľavou nohou k pravej. Tu si dáme jeden hlboký nádych, jeden hlboký výdych. A to isté si teraz poďme zopakovať s druhou stranou. Pravú nohu priťahujeme vysoko hore k trupu. Zakročíme si s pravou nohou do bojovníka 1. Vnímame svoj dých. Pomaličky prepletieme ruky za sebou, za chrbtom. Vyťahujeme celé paže od seba, pozeráme hore a odtiaľto sa pokloníme, pokorný bojovník. Jeden nádych, jeden výdych. Vrátime sa naspäť do bojovníka 1. A potom už len posúvame nohu zadnú do bojovníka 2. Ľavé predlaktie si položíme na stiehno veľmi zľahka a pravú pažu vytiahneme pekne ponad hlavu. Pohľad nasmerujeme hore, vrátime sa naspäť do bojovníka 2. Teraz pravú pažu potiahneme dozadu za seba, položíme si ju na stiehno a ľavou rukou sa vysoko vyťahujeme hore. Vrátime sa do bojovníka 2, vystierame ľavú nohu, potiahneme sa za prednou nohou Trikonasana. Ukladáme si ľavú dlaň na členok, prípadne ak máme bločky, môžeme použiť bločky. Pravá paža je natiahnuť. Naspäť. Teraz úklon dozadu. A znova naspäť. Sme v bohyni, špičky smerujú do strán, kolena sú pokrčené, ruky v lakťoch pokrčené. Môžeme sa spojiť palec ukazovákmi. Pravá ruka na pravé stiehno, ľavá sa potiahne hore, jemný úklon. Výmena strán, pohľad smeruje vždy za hornou rukou. Vystierame nohy v kolenách, chodidlá dáme kolmo k prednej strane podložky, s nádychom sa vytiahneme a s výdychom klesáme dole. Nádych, rovný predklon. Výdych, znova hlboký predklon, uvoľníme sa. Nádych, rovný predklon, povytiahneme sa. Výdych, hlboký predklon. A tu už predýchame. Rovný predklon. Pravá ruka ide pod tvár, ľavú s nádychom vyťahujeme hore, nasmerujeme za ňou pohľad, ako keby nás niekto vyťahoval hore. Teraz vymeníme ruky, to isté zopakujeme na druhú stranu. Vrátime dlaň naspäť a ešte raz klesneme hlboko, hlboko nižšie, ako nás to púšťa. Opatrne vrátime ruky dopredu, podvihneme sa, rovný predklon. Prechádzame do Skandasany, krčíme pravú nohu. Ľavá je vystretá, chodidlo smeruje hore. A prechádzame na druhú stranu, to isté. Ešte raz sa vrátime. Vystierame nohy smerom hore. Spájame ruky do Namaskar Mudry. A znova sa ocitneme v bojovníkovi 3. Pravá päta smeruje vysoko hore, celá pravá noha je aktívna a potom už si len dokročíme do pozície hora, ruky spojené. Namaskar Mudra.